Vždy, keď sa ma ľudia pýtajú na Slovensko, rozmýšľam nad tým, ako som vyrastal, rozmýšľam nad svojou rodinou a nad svojimi priateľmi. Vyrastal som v Košiciach. Detstvo v Košiciach nebolo vôbec zlé. Bol som obklopený svojimi blízkymi, svojimi priateľmi a robil som šport, ktorý ma bavil a vždy držal nad vodou. Po ukončení strednej školy sme si uvedomili, že toho pre nás doma neostalo veľa. Niektoré z priateľstiev sa rozpadli, niektorí z našich kamarátov odišli do zahraničia, niektorí to bohužiaľ majú za sebou, niektorí skončili zle. Ale ako mladý tínedžer, ktorý mal veľa času a málo možností, a ja som sa dostal na zlé chodničky. Bol som iba mladý chlapec, ktorý práve skončil strednú školu. Chcel som na sebe pracovať a stať sa úspešným, ale podmienky na Slovensku mi to nedovolili a tak som začal hľadať ľahšiu cestu. V roku 2014 som prišiel do Austrálie, bez akýchkoľvek pracovných skúseností, bez vysokoškolského vzdelania a po anglicky som vedel povedať iba 3 slova. Krajina, ktorú som reprezentoval 16 rokov v zápasení, mi nevedela poskytnúť podmienky pre rozvoj a život, ktorý som chcel viesť. Tak aj ja som sa rozhodol odísť. A napriek veľkej jazykovej bariére som si celkom rýchlo našiel svoju prvú prácu, ubytovanie a kamarátov. Zaujímavé na tom je, že sa to všetko stalo za jeden mesiac. Ak štát a politici nezačnú vytvárať podmienky pre mladých ľudí, mladí ľudia budú aj naďalej odchádzať do zahraničia a Slovensko bude strácať šikovných a talentovaných ľudí. Potrebujeme niekoho, kto túto zmenu začne. S Lackom Lorincom sa poznáme zo strednej školy, kde sme boli spolužiakmi a aj naďalej sme veľmi dobrými kamarátmi. Lacko je jeden z posledných ľudí, ktorý ostal doma a snaží sa o zmenu pre nás a pre všetkých mladých ľudí, ako sme my. Za seba a za všetkých ľudí, ktorí museli opustiť Slovensko ako ja, budem voliť Ladislava Lorinca číslo 41. Práve preto budem voliť Ladislava Lorinca číslo 41.